Optik Morvaj vám ponúka v novozrekonštruovaných priestoroch najširšiu ponuku okuliarov a šošoviek v Trnave. Optik Morvaj. Vám všetkým krásny letný slnečný deň. Aj teraz v júli začali sa prázdniny, začalo sa leto, takže vonku máme poriadne horúco. Nezabúdajte na pitný režim ani vy, ale nezabúdajte ani na pitný režim pre vášho psíka. Vždy musí mať dostatok pitnej čerstvej vody a dostatočne zabezpečený tieň. Dnes nám ho v útulku zabezpečuje ďalší host, Júlový. Je to herec, ktorý je v divadle v Žiline, točí v Bratislave, pochádza z Kremničky a volá sa Ján Dobrík. Vítaj, ahoj. Ahoj. Tak z ktorého z týchto miest alebo dedinky si pricestoval? Momentálne som pricestoval zo Žiliny, ale pekne si to povedal, áno, pochádzam z Kremničky, som na Kremničku hrdý, Kremničku pozdravujem aj všetky psíky v Kremničke. A bol si niekedy už niekde na Slovensku v útulku? Nebol, toto je moja premiéra. Výborné, toto je premiéra zároveň Júlových bezbudovcov. Poďte sa s nami pozrieť, aké psi sú v Trnave. Signora Marta je mladá vlčiačka, ktorá prišla do útulku začiatkom mája. Je to mladá rebelka. Podpichuje psíkov, nedá im pokoj a musí si dokazovať, že ona je tá, čo tu bude rozkazovať. S ľuďmi je bezkonfliktná, k psíkom je ale dominantnejšia. Sama si vyberá, s kým sa bude a s kým sa nebude kamarátiť. Vedela by postrážiť dom aj záhradu a bola by oddanou a vernou dušou svojich pánov. Je kompletne zaočkovaná a v útulku čaká na svoju šancu. Toto je signora Marta. Nomad je tento krásny urastený labrador, ktorý do útulku zavítal v sprievode mestskej polície. Je čistotný, dokonca ovláda niekoľko základných povelov, podáva labku, ale ani to nezavážilo u majiteľa a drzo ho vyhodil. Možno niekedy aj pán majiteľ skončí opustený a sám. Nomáda sa v útulku ujali, zaočkovali ho, okúpali a teraz už čaká na novú rodinu, kde by mohol robiť radosť svojou dobrou povahou. Miluje vodu, na potápanie mu stačí hrniec s vodou, kde si namáča celú hlavu. Nomad je ideálny pes do rodiny s deťmi, ktorá rada chodí do prírody a v lete k vode. Určite v Nomádovi nájdu skvelého Baywatcha. Aida je ďalšia vlčiačka, ktorá skončila v útulku. Podľa informácií z útulku by to mala byť Fenka, ktorá strážila vo firme, odkiaľ ale niekoľkokrát ušla a dostala sa do útulku. Až im došla trpezlivosť a Fenku si už neprišli vyzdvihnúť. Možno je to tak aj lepšie, lebo nie vždy vedeli, či je to ich Fenka, keď pre ňu prišli do útulku. Takto si aspoň Aida môže nájsť nových zodpovedných majiteľov, od ktorých už určite neutečie, pretože nebude mať dôvod. Toto je Aida. Hosťom Júlových bezbudovcov je herec Ján Dobrík a svojich 5 minút slávy teraz zažije aj toto krásne psíča. Vždy prvá úloha súťažná pre nášho hostia je vymyslieť rýchlo nejaké meno pre tohoto psíka bez prípravy. Brčka. Brčka, dobre, tak toto je odteraz Brčka v trnavskom útulku. Janko, ty keď si bol malý, aký si mal vtedy vzťah k psom, už vtedy si ich takto brával na ruky? No práve, že vôbec nie. Ako malý som mal jednu takú zlú skúsenosť, je to moja prvá spomienka s psom v dedine, v Kremničke, vieš ako to chodí, nie všetci majú plod, ale všetci majú psa. No a jeden na mňa vtedy v mojom ponímaní zaútočil, on sa chcel samozrejme hrať, bol tak asi dvakrát taký veľký ako ja. A to vo mne niečo zablokovalo a dosť dlho som sa psov bál. Dosť dlho som sa psov bál. A minulé leto slovo dalo slovo a mám Jacka Russella a milujem ho. Miluješ ho viac ako svoju priateľku, lebo ja o svojom psovi hovorím vždy, že ty si moja najväčšia láska, potom priateľka žiali, že zase ten pes. Tak je to tak 50 na 50. A predstavme si, že by si psa nemal a prídeš do útulku, podľa čoho by si si vybral, čo musí mať ten pes, čím ťa zaujme a je tam tá nejaká iskra? Asi ako každý človek by som dal na vzhľad toho psíka. Tiež by ma zaujímalo, čo mi povedia ľudia z útulku, aký je ten psík, pretože viac či menej ho poznajú a vedia mi niečo odporúčiť. No a musí mať takú tú iskru v oku. Perfektne, ty hráš v divadle, točíš seriály, stretol si sa niekedy s psom hercom, alebo točil si s psom, hral si s psom? Raz v jednom seriáli sme točili s psom a bol to taký divoch. Tam bola tiež taká skúsenosť, to bolo ešte predtým, ako som mal moju Pepsi. Psík môj sa volá Pepsi, áno, Pepsi.
A ten psíček bol taký aktívny a my sme tam hrali nejakú takú vážnu dramatickú scénu s útekom a so streľbou. No a psík sa teda zapojil a zapojil sa tak, že bežal za mnou a takto sa mi zalítko a potom som s ním bežal asi 10 metrov. No, radosť. A ako divák sledoval si nejaké psie seriály, keď si bol menší, čo bolo vtedy hitom? Komisárek z lesy alebo štyria tankisti a pesto sme ešte asi obidvaja neboli na svete. Tak tankisti vôbec nie, lesy tak útržkovo, samozrejme Rex, ale z kreslených Scooby-Doo. A možno to je odporúčanie pre ľudí, ktorí zvažujú, či by sa išli niekedy pozrieť do útulku, áno alebo nie? Tak áno alebo nie. Človek sa do útulku pôjde pozrieť asi s nejakým zámerom. Nie iba kvôli tomu, aby aha, tak toto vyzerá v útulku, ale zrejme už to do útulku ho to pritiahne kvôli tomu, že toho psíka naozaj chce. Takže samozrejme, že odporúčam ľuďom, ktorí chcú psíka, nech sa idú zoznámiť s psíkmi, ktorí sú v útulku, ktorí sú takýto pekní, takýto milí. Je ich tu naozaj dosť, takže vrelo odporúčam. Alebo môžete prísť venčiť a my vám ukážeme ďalších, ktorí sú tu v Trnave. Glena je fenka, ktorá sa potulovala po Linčianskej. Do útulku prišla čistá, takže asi žila v byte, odkiaľ sa chodievala venčiť sama a pri venčení bola odchytená. Takéto prípady zaznamenávajú v útulku dosť často. Ľudia vypustia psa, nech si ide von pobehať a po chvíli ho pustia dovnútra. V prípade odchytu je pes umiestnený do útulku a majiteľovi je uložená pokuta, teda v tom prípade, že sa majiteľ unúva prísť si pre svojho miláčika do útulku. Glena je spôsobná, čistotná fenka a zaslúžila by si rodinu, kde by tieto prednosti ocenili. Štyroch z Galanty, alebo skôr štyri maličké klpká našla pani na smetisku vyhodené v prikrytej krabici. Podchladené a hladné šteniatka sa nesmelo ohlásili a bojovali z posledných síl za svoju záchranu. Pani si ich zobrala domov, postarala sa o nich a o týždeň ich odčervené a vykrmené priniesla do útulku. Šteniatok bolo pôvodne 5, ale najmenší neprežil. Zostali teda 4 bratia, ktorí tiež ochoreli, ale v útulku spravili pre nich maximum a tak 2 týždne dochádzania dennodenne na infúzie pomohli. Čaká ich ešte jedno očkovanie a potom adopcia do nových rodín, kde určite zabudnú na zlý štart do života. Toto sú 4 z Galanty. Jobko je mladý psík, ktorého priviezli do útulku majiteľia, pretože im zadrhol sliepky. A Jobko nechápe, prečo sa hnevali. Kríženec bígla a poľovného plemena predsa musí loviť a mal byť pochválený a nie skončiť v útulku. Je nás viac, ktorí nechápu ľudí, ktorí si vyberú poľovné plemeno a potom ho trestajú za to, čo je vlastné jeho povahe. Jobko je ale v útulku šťastný, má v koterci dobrú kamarátku. Keby tak ešte nemusel byť zavretý a mohol celý deň behať. Potom túži Jobko. Je na vás, či mu tento sen splníte a vyberiete si ho za nového člena rodiny. Je to čistotný a dobrý psík a je vhodný buď do bytu, alebo na dvor s celoročným prístupom dovnútra. Toto je Jobko. Reno je psík, ktorý bol prehodený cez plot do útulku. Mal šťastie, lebo pes, ktorý strážil útulok, bol akurát adoptovaný a nový ešte nestačil nastúpiť. Určite by to nedopadlo dobre. Reno je utekáč, aj z útulku sa snažil niekoľkokrát utiecť a raz sa mu to aj podarilo, ale nakoniec uznal, že vlastne v útulku ho majú radi a vlastne mu tu nič nechýba. Len toho behania by mohlo byť trošku viac a potom ešte nejaký človek, ktorého by mal iba pre seba a nemusel sa o neho deliť s ďalšími psíkmi. Dúfam, že sa to raz splní aj tomuto krásnemu vykastrovanému Renovi. Častým problémom, najmä u psov umiestnených vonku pri rodinných domoch, bývajú ich úteky, príčinou ktorých býva nuda, riešenie odlúčenia od svorky, háravé fenky, slabá väzba na majiteľa alebo aj obyčajná príležitosť spojená s možnosťou nových zážitkov. Pes na úteku, voľne sa pohybujúci bez dohľadu majiteľa, môže byť pre okolie nebezpečenstvom. Voľný pohyb môže byť nebezpečný aj pre neho samotného. Túlajúci sa pes môže prísť k úrazu, môže spôsobiť dopravnú nehodu alebo iné škody na cudzom majetku alebo zdraví. V konečnom dôsledku za všetko, čo pes mimo domova bez dohľadu spôsobí, je zodpovedný jeho majiteľ. Ďalšou nevýhodou je, že nikdy nemôžete vedieť, s akými situáciami sa pes na úteku stretne a ako tieto neskôr ovplyvnia jeho správanie a doterajší výcvik. Jednoduché riešenie problému, ako je uviazanie psa na reťaz alebo zatvorenie do koterca, rieši len dôsledky, nie myslenie psa, to sa práve zhoršuje a prichádzajú na rad ďalšie problémy. Najlepším riešením v prvom rade je zabezpečenie oplotenia tak, aby nebol možný útek a aby bol pes zabezpečený aj vtedy, ak nie je priamo pod našim dohľadom.
Útek by bolo možné naozaj účinne zastaviť len priamo pri prekonávaní oplotenia, ale na správanie psa vtedy väčšinou nemáme priamy dosah. Bez zabezpečenia oplotenia nemá zmysel pristupovať k akýmkoľvek ďalším opatreniam. Ďalej je potrebné upevniť ovládateľnosť psa, dať mu dostatok fyzickej a aj psychickej činnosti, a to hlavne takej, ktorá je spojená s vami a upevňuje váš vzájomný vzťah. Riešenie problémov nie je dobre odkladať. Pri možnosti opakovania útekov sa tento zlozvyk prehlbuje. Vytvorte situáciu, kedy pes rešpektuje, že vy rozhodujete o náplni činnosti, a zariate to tak, že spoločná činnosť ho bude baviť a naplňať natoľko, že čas strávený mimo vás využije na odpočinok. Tresty po návrate psa z potuliek nie sú pre psa zrozumiteľné. Dosiahnete len to, že pes sa bude bať vrátiť, ale zážitky, ktoré prežije, mu aj tak budú stať za to, aby útek znovu opakoval. Najideálnejšie samozrejme je, ak sa psovi nikdy nepodarí utiecť a zistiť, aké zaujímavé to môže byť na vychádzkach vonku bez vás. Myslite na to vopred a zabezpečte si situáciu ešte predtým, než by mohol tento problém vzniknúť. Je to totiž jednoduchšie, ako potom riešiť vzniknutý problém. Súťaž vám prináša spoločnosť Giltrade, výhradný dodávateľ krmiva Gilpa pre Slovenskú republiku. Pravidelnou súčasťou Bezbudovcov je aj súťaž o granule 2x4 kg granul Gilpa od nášho sponzora. Stačí vždy napísať správnu odpoveď na súťažnú otázku, ktorú položí náš host. Minulý mesiac, keď tu bola Veronika Vadovičová, sa vás pýtala, aké je typické meno pre psa u nich v rodine, a bolo to meno Šuhaj. Všetci, ktorí ste napísali túto odpoveď, ste napísali správne. Toto sú výhercovia, ja vám gratulujem. A do budúceho mesiaca nám napíšte správnu odpoveď na súťažnú otázku. Aká rasa psíka zápasí s mojou frajerkou o moju lásku? Súťaž @ bezbudovci.sk. Súťaž vám priniesla spoločnosť Giltrade, výhradný dodávateľ krmiva Gilpa pre Slovenskú republiku. Jonko je mladý špic, ktorého priviezli do útulku mestskí policajti. Keď prišiel, krýval na prednú labku. Najprv si mysleli, že si ju zranil pri úteku. Jonko ale neprestával krývať a tak bol prevezený na veterínu, kde zistili, že krývanie spôsobil úraz, ktorý pricvikol nerv. Jonko dostal lieky od bolesti a pokoj na lôžku. Labku aj naďalej nepoužíval, hoci ho už nebolí. Beh na troch labkách ale Johnovi vôbec nevadí, je to neunavný aportér a každého voľného človeka v útulku hneď zamestná hádzaním loptičiek. V rodine, kde majú deti, by sa určite potešil hravým kamarátom. Jonko je už kastrovaný a čaká iba na príležitosť spraviť radosť novej rodine. Toto je Jonko. Bundášik je malý psík, ktorý bol odobratý regionálnou veterinárnou správou pre týranie. Žil na špinavom dvore u alkoholika, kde bol uviazaný na drôte, bez búdy a možnosti skryť sa pred dažďom alebo snehom, väčšinou aj bez jedla a sám. Takže príchod do útulku bol pre neho úplným rajom. Je spokojný a hlavne neskutočne vďačný. Vďačný za piškotku, za jedlo, za pamlsok a hlavne za pohľadkanie. Bundášik je ideálny spoločník pre starších ľudí, ktorí túžia po spoločníkovi na zdravotné prechádzky a zároveň po spoločníkovi k večernému televíznemu programu. V Bundášikovi nájdu oboje. Evan je tento psík, ktorý prišiel do útulku ako chlpatá, zablatená guľa. Až po ostrihaní bolo jasné, aký je to krásny psík. Srsť mal takú zanedbanú, až mal rany na koži. Je veľmi milý a potrebuje byť s ľuďmi, vyhľadáva ich dotyky a najradšej by celý deň presedel niekomu v náručí. Nemá však šťastie ani v útulku, lebo stále pre veľký počet psov nemá voľný koterec a tak žije už od mája v krmiarni, kde nič nevidí. Má tam síce komfort, svoju fotelku aj postielku, ale je sám. Zúfalo potrebuje byť v rodine, kde môže svojimi krásnymi očkami prejavovať vďaku a lásku. Toto je Evan. Hosťom Júlových Bezbudovcov je ešte posledných pár sekúnd herec Ján Dobrík. Poznáme ho zo seriálov, poznáme ho z divadla, poznáme ho z televíznej reklamy pre jednu banku. Aké sú tvoje plány na leto? Kde ťa budeme môcť vidieť, počuť, stretnúť? V divadle nie. Divadelné prázdniny sa začínajú v júli, končia sa 1. septembra, takže divadlo to bude trošku oddych. Ale leto bude také polopracovné, polooddychové. Pracovať budem v Bratislave, budem niečo natáčať. Zatiaľ by som asi nemal prezrádzať ani čo, ani pre koho, ale natáčať sa bude a ja sa teším. No a divadlo, mali sme krásnu sezónu. Urobili sme tri, myslím si, že slušné kúsky, veľmi slušné kúsky.
týmto by som možno rád všetkých Žilinčanov aj nežilinčanov pozval do Žilinského divadla. A už teraz sa ja aj vy môžeme tešiť na tú ďalšiu sezónu, ktorá takisto, aspoň ja mám veľké očakávania od tej sezóny, ale dúfam, že to nezakríknem a že sa to dobre podarí. Super, gratulujeme ti k týmto všetkým úspechom, aby ti to išlo aj naďalej, aby išla karta. Ďakujeme za návštevu. Ďakujem pekne. A vy si užívajte krásne leto, vidíme sa spolu v auguste, dovtedy sa majte fajn. Sú tu bezbúdovci, som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Optik Morvaj vám ponúka v novozrekonštruovaných priestoroch najširšiu ponuku okuliarov a šošoviek v Trnave. Optik Morvaj.